Bedal Karajolču. Mm-hmm. Společnost Tures. Spomínam si, že sa medzi vami stala nejaká nepekná udalosť. Stala. Snažil sa získať pozemok a my sme mu v tom zabránili. Rakovina. Však pán doktor. Pri biopsii sme narazili na rakovinové bunky. Na maternici sme objavili nádor. Chceš ísť za ňou? Choď. Chancel, je to vážne, inak... Čo bude so mnou? A s dieťaťom? Burčin je ešte veľmi malý. Nebude si na mňa pamätať. Pripomínaj ma jej, dobre? Ukazuj jej fotky. Sám si povedal, že si za tú noc zaplatil. Keď si si tú ženu začal vážiť, vyšlo najavo, že si sa mýlil. Nepovedal si, že si za noc zaplatil a navyše v hotovosti? O akom očierňovaní to hovoríš? To s tým nemá nič spoločné. Oh. Znamená to, že sú tu aj ďalšie noci. Už vás totiž odhalili. Ako to? Honorovi Axelovi som sa pomstil. Podľa mňa už stačilo. A tiež nie je hlúpy. Pochopil, že ste pracovali pre mňa. Už vás viac nepotrebujem. Vôbec ma nepoznáš, Šehrezáda? Som pre teba taký cudzí, že uveríš výmyslom nejakej lacnej ženy. Veľmi dobre viem, čo som prežila. Viem, že som na zozname žien, ktorým si dal peniaze. Jednoducho na to nemôžem zabudnúť. Si plná lásky. Naozaj ťa nie som hodný. Takto pôjde ďalej, navzájom sa. Dobre, rozídme sa. Benus, zaslúžiš si oveľa viac. Prosím ťa. Viac ako rozchod ma mrzí to, ako ľahko vyslovuješ tieto slová. Prosím, nepokračuj, aj ja mám svoju česť. No sú pravdivé. Dobrý večer, Šeherezáda. Tisíc a jedna noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Scenár Produkcia Réžia. Dobrý večer, Šeherezáda. Chcem sa s vami porozprávať, Šeherezáda. Je to možné? Ak chcete, aby som prehlásila, že Onurovi verím a že všetko je sprisahanie, ste tu zbytočne, pani Perde. Nie, nie.
Nikdy. Prišla som vám povedať, že si veľmi cením váš postoj. Prosím. Ja viem, nepotrebujete moju podporu ani vedieť, že si to cením. Ste veľmi silná žena. No chcem vám povedať, že som na vašej strane. Ďakujem. Ale prečo ste... Ste úprimná, samostatná žena. Obdivujem vašu odvahu. Veľmi sa ospravedlňujem za to, ako som sa k vám správala. Nemali sme príliš dobrý vzťah. Je to iba moja vina. Ukázali ste, že ste sa o to naozaj snažili. Ako Onurova matka, som sa bála, aby neurobil niečo nesprávne. Nesprávne? Ach, to nie vy. Ste nesprávna. Nesprávny je môj syn Onur. Určite vám pripadá čudné, ako môže matka takto hovoriť o svojom synovi. Ani ja nechcem, aby to tak bolo. Neviete, ako mi jeho otec ublížil. Neviem, či vám o tom Onur povedal. Niečo mi povedal, ale... Nič bližšie. Takže vám to nepovedal? Iba stručne. Keď som videla, ako ste sa vzdali rozprávkového života a Onura opustili, veľmi som sa za seba hanbila. Ja som nedokázala to, čo vyše Herezáda. Napriek tomu, že som vedela, že má Onurov otec vzťah s inou ženou, tvárila som sa, že o tom neviem. Padla som až na dno. Čakala som, že sa ku mne vráti. No, on odišiel. Nie len, že odišiel. Zomrel. V jej posteli. Zanechal iba hrozivé titulky v novinách. Bola to strašná hanba. Teraz mi povedzte, kto vás pochopí lepšie ako ja? Poprosím ešte jeden. Ste si nevšimli, že som vám volal? Ale všimla. Telefón som mala v ruke.
Takže ste naschvál nezdvihli. Áno, nechcela som zdvihnúť. Prečo mi teda voláte? Pán Zafer, ja... Melek. Porozprávajme sa. Prosím, príďte. Pán Zafer, vieme, ako to dopadne, keď sa budeme rozprávať. Ja sa toho nebojím. No ja sa bojím. Lásky sa báť nemôžete, Melek. Prosím. Príďte. Alebo prídem ja za vami. Pán Zafer, prosím. Nie je to správne. Skončíme to skôr, než to začne. Dobre, tak to skončíme. Ale predtým príďte. Pozrite sa mi do očí a povedzte, že ma nemilujete. Sľubujem, že to ukončím. Pán Zafer. Melek, bez vás to nejde. Melek, povedzte niečo. Niečo sa tu stalo. Nerozumiem. Pred našim domom je veľa ľudí. Čo sa deje? Šofér, môžete zastať? Melek, čo sa deje? Neviem. Prosím. Pred domom je veľa ľudí. Sa. Zavolám vám neskôr. Prosíte sa, ľudia, prosím. Len pokoj. Ustupte, ustupte, prosím. Nevedela som, že ste tak trpeli. Mrzí ma to. Vôbec by mi nenapadlo, že vám môj syn urobí to isté, čo urobil jeho otec mne. Nechcem, aby ste boli viac smutná. Škoda, že ste mi nemohli byť nevestou za iných podmienok. Priala by som si, aby ste túto hanbu nemuseli prežiť. Verte mi. Verím vám. A ďakujem za podporu. Ja teda pôjdem. Nebudem vás zdržiavať. Nezdržiavate. Keby som bola taká silná a úprimná žena ako vy, môj život by bol úplne iný, Šeherezáda. Úplne. Keby som tak mala šancu všetko zmeniť... Ste u mňa vždy vítaná. Skutočne. Ďakujem. Áno, Melek? Šeherezáda, Benu, Šeherezáda, stalo sa niečo strašné. Čo sa stalo? Začalo horieť, sestra bola doma. Čo? Prekonáme to, Onur. Zvládneme to, uvidíš. Ako to zvládneme? Ako? Som potupený muž. Muž, ktorého očiernili v televízii. Ty ma vôbec nepočúvaš. Hovorila som s jedným človekom z časopisu. Toto nie je prvý incident, čo má tá žena na svedomí. Tá žena berie vydieractvo a podfúky ako svoje zamestnanie. Dobre, ale to už vieme. Pozri, určite si spomínaš. Na Maltepe bol obchod so železom. Potom tam urobili valcovňu plechu. Nurulach Sonzemčan. Aha, spáchal samovraždu. Áno. V tom období bola tá žena jeho milenka. Vyhrážala sa, že mu zničí jeho rodinu. Že ho pred všetkými zahambí. Ten muž sa preto zabil. Ha? Je to dôležitá informácia. Veď je úplne jasné, že je to otrasná ženská. Čo to ale zmení? Onur, mal by si sa trochu pozbierať.
Žiadam ťa o to. Podal si na ňu trestné oznámenie. Tieto informácie ti budú užitočné. Keby sme tak mohli dokázať, že tieto veci robí naschvál. Máme snad nejaké dôkazy? Ten muž niekde napísal, že sa zabije kvôli tomu, čo mu žale urobila. Čo povieme na súde? Povieme to, že sa to o nej hovorí? Fajn. Budeme čakať so založenými rukami. Prepáč. Som trochu mimo. Nechcem byť nepríjemný. Nevadí. Chápem ťa, stále si sa z toho nedostal. No upokoj sa už trochu, rozmýšľaj s chladnou hlavou. Máš pravdu. Prinesieš mi sódu, Firdeus? Áno, pán Onur. Prosím, Melek. Čo? Vravíš Benu? A je v poriadku? Ó, pozri sa, Borčín. Aha, Borčín. Borčín. Dal si ju zaočkovať? Mhm. Čo povedal lekár? Že zdravo rastie. No, papaj, Borčín. Borčín. Moje dievčatko. Ako by za týždeň narastla. Určite narastla, Fisun. Ešte sa dočkáme aj jej vnúčat. Mami, keď si tu nebola, starali sme sa o Borčín. Výborne. Samozrejme, Borču ju krmila, no a Buket ju zas uspávala. A čo ty? Sledoval si dievčatá? Striko Gany chcel Burčin prebaliť, ale nepodarilo sa mu to. Hovienko Burčin mu zostalo na ruke. No teda, ty špionka, buď už ticho. Čo ty hľadaš? Poďme, necháme ťa. Choď spať, cérka, oddychni si. Dobrú noc. Ďakujem, otec. Aj vám dobrú noc. Dievčatá, neunavujte už mamičku. Dobrú noc, mamička. Neunavujú. Dobrú noc. Láska moja. Prosím, otec. Čo dnes povedal doktor? Bude to dobré. Nemusíme mať vraj obavy. Začína s radioterapiou. Fajn. Budeš chodiť s manželkou? Jasné, otec, nemôžem ju nechať samú. Počuj, ako sa má ďalšie dieťa? No tak odpovedz. Neviem. Ako to, že nevieš? Od Fusininej operácie som tam nebol. Nebol? Nešiel som tam. To dieťa azda nie je tvoje, Ali Kemal. No, urobiť si ho vedel. Vôbec si nemyslel na to, čo bude ďalej? Nie je škoda tej ženy? Môže za toto dieťa? Zľakla som sa, keď som ťa videla. Našťastie ti nič nie je. Lekár povedal, že keď sa vyspíš, pôjdeš domov. Prestaň, prosím. Všetko bude v poriadku. Všetko som zničila. Netáraj. Nič si nezničila. Bola to nehoda. Ako sa to mohlo stať? Nič si nepamätám. Zrazu bol všade okolo mňa oheň. Dobre. Už je dobre. Mali sme šťastie. Všetko bude v poriadku. Nič nebude v poriadku. Všetko skončilo. Čo skončilo? Netáraj, prosím ťa.
Treba sa obávať, je v slabom šoku. Sérum jej pomôže. Takže je v poriadku? V každom prípade si ju tu dnes v noci necháme. Ráno ju prepustíme, ale... Aké ale? Ak je nejaký problém, tak mi to povedzte. Nie, žiadny problém. I keď takéto nehody sa práve stávajú v takýchto prípadoch. Ak to bola nehoda... V akých prípadoch? Pani Bennu mala vysoké promile alkoholu. Akoby... No, nevadí, mala šťastie. Chcete tým povedať? Myslíte, že to bol druh samovraždy? Nie, nie. Bola pod vplyvom alkoholu. Bola to nehoda. Bennu. Počkám vonku. Bennu. Čo sa ti stalo, moja? Nepozrieš sa na mňa? Prosím. Ďakujem. Nemôžem uveriť. No tak vzchopte sa. Sestre, nič nie je. Je to strašné, pán Zafer. Nechýbalo veľa a sestra by zhorela. Nemyslíš na zlé. Bola tu nehoda. Prosím, prosím, Marek, neplačte. Neplačte, nevydržím to. No, som v nemocnici. Ešte som tu. Je to dôležité, Kulistán. Bennu je stále v ohrození života. Neviem. Zostanem tak dlho, ako bude treba. Nečakaj ma, choď spať. Dobre. Dobrú noc. Prosím, Bennu, nebuď taká. Nepozrieš sa na mňa? Máš pravdu. Ublížil som ti. Bennu, odpusť mi. Nemyslel som to tak. Nemyslel si to tak? Prosím, nič nehovor. Prosím. Zľakol som sa, že sa ti niečo stalo. Kerem. Bennu, nemôžem byť bez teba. Pochopil som to. Prosím, odpusť mi. Zabudni na to, o čom sme sa dnes rozprávali. Nerozišli sme sa. Kerem, prosím, prosím. Prosím, vypočuj ma. Bennu. Milujem ťa. Milujem ťa. Pochopil som to, keď mi Malek zavolal. Nemôžem bez teba žiť. Prosím, povedz mi, že mi odpúšťaš. Nikdy sa už nerozídeme. Sľubujem. Prosím, pán Zafer, vychoďte. Ja som v poriadku. Nie, Melek, chcem tu zostať. Lenže ja nechcem. Kvôli mne musíte klamať. Moja sestra je v poriadku a vy hovoríte... Viem, čo robím. Už sa o tom nebudem rozprávať. Čakajú vás doma. Máte rodinu. Melek, prosím, nerozprávajme sa o tom, kto na mňa čaká. No čaká. Melek, posluchnite ma. Ako je na tom? Dobre. Šehrezáda. Je len priotrávená z toho dymu. Je pri nej Kerem. Bože, zľakla som sa. A ja som sa zľakla, Šehrezáda. Keď som prišla domov, celý dom bol v plameňoch. Melek, už je dobré, áno? Nič sa nestalo. Všetci sme tu. Thank you.
vyspala? Opatrně. Daj. Moje dievčatko. Priateľka, vystrašila si nás. Ale už je to za nami. Šehrezáda, vďaka. Dobre, že ťa mám. Dobre, že mám ja teba. Čo by som bez teba robila? Všetko dobre dopadlo. Môj byt zhorel úplne dotla. Na to nemysli. Je to iba nábytok. Ty si v poriadku, na inom nezáleží. Veľmi sa hanbím. Netáraj hlúposti. Ty za to preca nemôžeš. To sa môže stať každému. Môj život je hore nohami. Čo to hovoríš? Všetko bude v poriadku. Vážne? Čo povieš? Zvládneme to, Benu. Všetko bude tak, ako má. Uvidíš. Benu? Pán Onur. Benu, skoré uzdravenie. Ďakujem. Ako sa máte? Dobre, vďaka. Lekárka povedala, že ma zajtra prepustia. Nemuseli ste sa obťažovať. Vyzeráte byť v poriadku. Teší ma, že to dopadlo tak. Dobre. Hotovo, pán Kerem. Ďakujem. Vďaka. Vďaka. Ďakujeme. Si neuveriteľný, Kerem. Kde sa to tu vzalo? No, je to tu. Darčeky. Nie je toho veľa? Ani nie. Základné potreby. To nie je všetko. Kde je to naše... Počkaj. Čo to je? Zomriem od zvedavosti. Veľmi pekný dar. Môžeme si robiť presa. Veľmi pekne ďakujem. Nesie sa čaj? Prosím. Takže všetko je na mieste. A ja sa čudujem. Keremovo prekvapenie. To nie, pán Kerem. My sme si chceli ešte posadiť na vankúšok a až po mesiaci to malo byť zariadené. Ste asi vyberavá, Benu, hm? A nie, robí si žarty. Nepočúvaj ho a pozri, aký mám luxusný byt. Pozri! Čo to je? Kávovar na preso. Tak ja vyváram čaj a vy tu máte toto. Máte šťastie, Benu.
Nový byt a o poschode vyššie od Šeherzády. To je skvelé. Už od vtedy, čo odišiel ten násilník, bol tento byt prázdny. Benu má naozaj šťastie. Poďte sa mi, Hriban. Príjemné bývanie, všetko je na mieste. Ďakujem. Prišli za tebou Burhanovci. Ah, idem. Asi takto. Bude letieť až k oblakom. Uvidíš. Poletí ako vták. Ja neviem, ako sa ovláda. Detko ťa to rád naučí. Detko, ty vieš, ako letieť so Šarkanom? Samozrejme, že viem. Až tak, aby lietal čo najvyššie. Ako malý som si ho vyrábal. Bol som na to odborník. Ukážeš mi, ako si ho vyrábal? A povieš mamine, nech ťa k nám privedie a donesie so sebou Šarkana. Spolu sa to naučíme. Dohodnuté? Dobre. Vítajte. Ďakujem. Mami, pozri, detko mi kúpil Šarkana. Budeme s ním lietať. Nádherný. Kedy pôjdeme k detkovi? Synček, počkaj, veď len prišli. Prinesiem vám čaj. Ďakujem za všetko. Nie je za čo ďakovať. Ak sa ti nepáči sedačka, vymením ju. Páči. Je nádherná. Kávovar je pripravený. No, to už je toľko hodín. Musím sa zastaviť v práci. Tiež prídem, keď to dokončím. Nie, moja, netreba. Keď pôjdem z práce, tak sa tu zastavím. Dobre, uvidíme sa večer. Majte sa, Benu. Ďakujem vám za všetko. Naozaj? Babi, ale Dinov džin je veľmi smiešný. Ty si môj džin, vnúčik. Kán má dobrú náladu, pretože som doma. Počuj, Šeherezáda. Vieš, čo mi minule napadlo? Čo vám napadlo? Povedal som si, čo keby sme založili ateliér. To vážne? Architektonický ateliér. Projekty. Ty to budeš viesť a ja sa budem starať o stavebné zákazky. Ako vám napadlo niečo také? Chcem postaviť novú fabriku. Stará je v zlom stave. Potrebujem pozemok. Navyše mám dcéru architektku. Nedám to robiť niekomu inému. Okrem toho mám aj iné starosti. Mám veľa pomocníkov, takže s tým nebude problém. Prečo by sme sa do toho nepustili? Čo ty na to? Ja neviem. Som veľmi prekvapená. Mojou starosťou bude založiť firmu. Tvojou bude práca. Navrhni moderný ateliér. Nech to nie je ako moja zrúcanina. Nazveme ho Evliaoglu architektúra. Čo povieš? Čo to robíš, bratku? Čo robím? Videl som, ako pozeráš na Šeherezádu. Ako sa pozerám? S láskou. S túžbou, s vášňou. Mám pokračovať? Mert, táraš hlúposti. Rovnaká chyba. Zas robíš rovnakú chybu. Aj keď Benu nemiluješ, dávaš jej nádej. Preháňaš to. Nechápeš, že jej ubližuješ, Kerem? Čo mám robiť, Mert? Nič mi nehovor. Veď kvôli mne skoro zomrela. Čo som mal vtedy urobiť? V opitosti skoro zhorela. Mal som jej znovu povedať, že ju opúšťam. Bude to len horšie. Bude to všetko len horšie. Z tejto cesty nie je návratu. Znovu jej ublížiš. Nie. Keď sa trochu pozbieram, rozídem sa s ňou jemnejším spôsobom. Neveríš mi? Rozídem sa s ňou tak, aby netrpela. Kerem, obaja vieme, že to tak nebude. V blízkej dobe sa z Benu nemôžeš rozísť. Prečo? Pretože Benu je most medzi tebou a Šeherezádou. Šeherezáda už v Biniapi nepracuje. Vieš, že ju inak nemáš šancu vidieť. Keď budeš chcieť, pôjdeš za Benu, ale v skutočnosti tam pôjdeš kvôli Šeherezáde. Je tak? Chceš byť blízko Šeherezády, nie blízko Benu. Stačí, Mert. Stačí. Raňajky sú hotové. Vy odchádzate?
Prečo sa čuduješ? Idem do práce. Oh, dobre, dobre. Teším sa. Prines mi čaj, prosím. To je skvelé. Tak. Začíname s projektom bytových priestorov v Almáte. Ó, skvelé. Kto bude vedúci projekt? Benu. Výborne. Ako sa má? Je jej už lepšie? Oveľa lepšie, Jelčin. Prestahovala sa. Od zajtra bude viesť projekt a vytvorí si vlastný tým. Veľmi dobre, skvelé. Veľmi sa teším, Benu nám už chýbala. Tebe bude chýbať trochu dlhšie, Jelčin. Prečo? Zajtra ideš do Almáty, zabudol si. Teda, poriadne dlho som nikde nebol. Neskôr sa porozprávame o detailoch. Priatelia, informácie o projekte máte pred sebou. Narýchlo si to prejdeme. Je to 650 výl, 100 blokov tvoriacich 5500 obytných priestorov. Projekt zahŕňa 2 milióny metrov štvorcových. Vítajte, pán Onur. Ďakujem. Mám nejaké odkazy? Niekoľko mailov, položila som vám ich na stôl. Ďakujem. Pán Kerem je u seba? Nie, je tam, je na porade. Na akej porade? Pán Kerem informuje kolegov o tom projekte v Almáte. Aha, ten projekt dobytných priestorov. Áno. Zaneste to do mojej kancelárie. Dobre. Po návrate pána Jelčína budeme mať ďalšiu pracovnú poradu. Dovtedy sa vráti Benu a popracujeme na detailoch. Dobrý deň, priatelia. Ó, vítajte, Onur. Vítajte, pán Onur. Vítajte späť. Ďakujem. Tak, o aký projekt ide? Projekt obytných priestorov v Almáte. Takže projekt v Almáte. Opäť veľký projekt, Onur. Bude okolo toho veľa rozruchu. Prebiny a pijako ušité. Veľká spoločnosť, veľký rozruch. Priatelia, porada sa skončila. Detailnejšie informácie dostanete zajtra. Všetkým vám ďakujem. Pekný deň. Pekný deň. Pekný deň. Prečo o tom projekte neviem, Kerem? Nemusíš vedieť o všetkých našich projektoch. Dodnes to tak bolo. No odnes to bude takto. Kerem, čo sa deje? Nič. Biniapi pokračuje v práci. Pokračuje takto? Áno. Ako to bude fungovať? Nie je to jasné. Len formálne. Čože? Takže už nie sme priatelia, je tak? Dobre, ale Kemal, zídem aj sama. Drahá, dávaj pozor. Ajša, telefón mám v obývačke na kresle, dones mi ho. Ideme príliš skoro, Ali Kemal. Budem v nemocnici dlho čakať. Akože skoro, Fisuna. Pôjdeme pomaly, aj tak skôr než pôjdeš na tú vec, porozprávam sa s lekárom. Radioterapia. To je jedno, poďme. Nech vám Boh pomáha. Pani Fisun, telefón. Pekný deň. Chlapci, tie vpredu sú testery. Iné sa neskúšajú. Človeče, aj toto je dobré. Pozri. Ani nie. Toto je lepšie. Aha, aj toto je dobré. Ale prosím ťa, tento má aj krém. No, takto sa to nerobí. Ak chcete, tak si ich kúpte, inak ich nechajte. Počkaj, mohol by si mi streknúť aj tu? Hej, stačilo.
Nič nekúpite. Prestaňte toľko skúšať. Daj to sem. No, zober si to, ha? Daj mi to, hovorím. Inak zavolám políciu. Pozor, zavolá políciu. Dobre, volám 158. Aká polícia? Tak zavolaj 158. Kamoš, zober si, čo chceš. Chceli sme sa len navoňať a pozrime, čo z toho robí tá ženská. Zober prachy z kasy. Je to už starý model. Dnes mám dobrú náladu. No teda, Chancel, volám ti, či niečo... Chancel? Chancel? Si v poriadku? Pustím rádio? Nie, vôbec sa mi nechce počúvať hudbu. Dobre, ako chceš. Áno, prosím. Alike mal, tu je Sevgi. Prosím. Keď som išla okolo, počula som hlas. Musíš hneď prísť do Chancelinho obchodu, stalo sa niečo strašné. Pardon, nerozumiem. Nejakí dvaja vagabundi hrozili čas. Ale nožom prevrátili obchod hore nohami a ukradli peniaze. Aha, rozumiem. Musíš hneď prísť, je tu polícia, robia obhliadku. Chancel je na tom veľmi zle. Dobre, rozumiem. Momentálne nemám čas. Snažte sa to vyriešiť. Zavolám vám. Dobre. Ali Kemal, ty to nechápeš. Majte sa, dovidenia. Ali Kemal? Ali Kemal? Haló? Kto volal? A? Ten telefonát, kto volal? Volali zo skladu. V jednom balíku chýbal tovar. Nič dôležité. Potom to vyriešim. Nepúšťaj to. Vítajte. Dobrý večer, Firdevs. Toto vypil Onur? Firdevs? Nie naraz. Postupne. Nestaraj sa. Vítaj. Onur. Šehrezádina symfónia. Páči sa ti? A tebe sa páči. Prišla som sa pozrieť, ako ti je. Nie, dobré. Vôbec nie. To je vidno. Šehrezáda mi veľmi chýba, Jasemin. Nedokážem na ňu zabudnúť. Stále na ňu myslím. Nemôžem sa zbaviť myšlienky na ňu. Nevedel som, aké to je, keď ti niekto chýba. Zistil som to pri Šehrezáde. Nevedel som, o čom je láska.
Aj to ma naučila ona. Čo ti na to poviem? Nudím ťa tým však. Nie, nie. No, nemám sa s kým porozprávať. Zostal mi iba jediný priateľ, a to si ty. Ach, to nehovor. Máš veľa priateľov. Nie, nie. Kdeže? Nie takých, ako si ty. No tak. Mama mi neverí. Ani Kerem. Z oboch sa vykluli nepriatelia. Keby som ťa v týchto dňoch nemal, zbláznil by som sa. Onur, keď som ti teda taká blízka, môžem sa ťa na niečo spýtať? Dobre. Vôbec to nechápem. Myslím tým, nechajme to. Nebudeme to riešiť. Hovor. Pýtaj sa. Nejde mi to vôbec do hlavy. Prečo tomu Šeherezáda uverila? Je divné, že ak nejaká žena povie v televízii, že Onur Aksal chcel s ňou za peniaze stráviť noc, Šeherezáda tomu hneď uverí. Povedz mi, nezdá sa ti to čudné? No skutočne to nechápem. Žena, ktorá ťa má rada, tak ľahko uverí niečomu takému. Ja neviem. Keby som bola na Šeherezádinom mieste, nikdy by som neverila niečomu takému. Ako tomu mohla taká múdra žena, ako je Šeherezáda, uveriť? Ja neviem. Asi si myslíš, že som toho schopný. Prečo by si to myslela? Aký má dôvod? Hovorím, že neviem, Jasemin. Ženy nikdy neveria mužom. Len sa tvária, že veria. Možno preto. Keď sa pozrieš okolo seba, tak má tak trochu pravdu. Prestaň, pre Boha. Nehovoríme o hociakom mužovi, hovoríme o tebe. O vzdelanom mužovi, s dobrým charakterom a s dobrým životným štýlom. V žiadnom prípade sa žene nenavrhuje, aby s niekým strávila noc za peniaze. To je neskutočné. Uvidíme, či sa ti Šeherezáda ospravedlní, keď zmúdrie. Potom mi o tom porozprávaš. Synček, no tak, choď do postele. Mami? Áno, synček. Ujo Onur k nám už nikdy nepríde. Kán môj, už sme sa o tom rozprávali. Ujo Onur už nepríde. Ale ja Ujo Onura veľmi ľúbim. Nehovorme už o tom, prosím. Ujo Onur mi veľmi chýba. Zavolajme mu, nech príde. Kán, prestaň s tým. Nechcem viac počuť o Ujovi Onurovi. Choď do postele, poďme. Poď, ideme do postele. Lahnem si sám, choď preč. Šeherezáda, moja milá, nie si človek, ktorý by kvôli nejakému klamstvu zničil lásku. Čo je to za lož, že si jej uverila? Nie je to lož, Mihriban. Viem, že to tak bolo. Ako to môžeš vedieť? Počula si to na vlastné uši? Videla si to na vlastné oči? Čo o tom môžeš vedieť? Prosím, Šeherezáda, nenič vašu lásku. Nie, Mihriban. Nie je to lož. Ale som zaspala. Vraj si iba oddychneš. A pozerám, že spíš. Ako dlho spím? Nie dlho, pol hodiny. Podáš mi pohár vody. Mhm. Páči sa. Ďakujem. Musím si vziať liek. Minul sa. Oh, bože môj. Chcela som ho kúpiť cestou do nemocnice, no zabudli sme. Idem ti ho kúpiť, dobre? Neboj sa.
Budeš unavený, miláčik. Pošli Ganiho. O takomto čase to nevybaví. Treba nájsť niekoho v nemocnici. Prečo by to nevybavil? Gani? Nechaj ho. O 5 minút som späť. Gani nemá čo na práci. Nech ide on. Fusun, drahá. Ja to vybavím. Dobre. Ako chceš. Kúpim aj niečo sladké. Ak budem meškať, neboj sa. Kto vie, či tam niekoho nájdem. Dobre. Feťáci jedni. Pohltajú tabletky a ohrozujú ľudí. Boh ťa ochránil. Nech sa nám už nič také nestane. Aspoň, že ich polícia rýchlo chytila. Skutočne bravo. Dúfam, že ich aj poriadne zmlátili. Počúvaj, už nikdy nezostaneš v obchode sama, Chancel. Navyše kúpime alarm. Tak toto nepôjde. Ide o bezpečnosť. Kúpime taký, čo vysiela signál na políciu. Ty ma nepočúvaš? Moja nebuď už smutná. Polícia našla peniaze, kvôli čomu si teda smutná? Nie som smutná z toho, ale z môjho osudu, Sevky. Moja drahá. Sadni si. Ale... Ja otvori. Ahoj, Chancel. Ahoj. Prišiel si práve včas. Chancel, vtedy som... Mala som na krku nôž. A ty prídeš po 8 hodinách. O mňa sa nemusíš báť. Ale čo naše dieťa? Chcel som prísť, ale nemohol som. Vtedy som nemohol hneď prísť. Nemal si vymyslené klamstvo pre manželku? Chcel som prísť, prisahám. Prestaň, Alikemal. Aspoň vidím, ako si ma vážiš. Prosím, nebuď taká. Keď volala Seugi, šiel som s Fusun na radioterapiu. Vie, že má rakovinu. Musel som byť pri nej. Hovorím, že som mala na krku nôž. Skoro som umrela. Mal si byť pri mne. Ale... Vždy si bol taký. Kedykoľvek som ťa potrebovala, nebol si pri mne. Som len človek. Nevydržím to, už stačí. Chancel. Odiď z môjho života. Prisahám, že myslím len na teba. Odiď. Nechcem ťa už vidieť. Si pre mňa mŕtvy. Rozumieš? Mŕtvy. No tak Chancel, vypočuj ma. Chancel. Chancel, otvor dvere. Otvor, porozprávame sa. Zrazu svetlo lásky zasvietilo. No po svetle je tma. Tma už je ako kedykoľvek predtým. Svetlo vyhaslo. Tak sa zmenila chuť toho sladkého nápoja, ktorý si mi dávala piť. Pokoj môjho srdca sa stratil. Bez toho, aby som sa s ním stretol, zomrela mi duša. Duša mi zomrela.
Šehrezáda. Láska. Ujo Anúr, tu je Kán. Kán? Áno. Synček, drahý môj, veľmi mi chýbaš. Aj ty mi veľmi chýbaš. Ujo Anúr? Povedz, synček. Nemôžem zobudiť mamu. Hovorím jej, aby sa zobudila, ale nezobúda sa. Prečo? Čo je, mamine? Neviem, ale veľmi sa bojím. Neboj sa, synček môj, dobre? Hneď prídem. Naša čierna noc je jedinou hanbou v mojom živote. Prečo neveríš, že okrem teba nikoho iného nemilujem a nebudem milovať? Prečo neveríš, že moja láska je najsilnejšia zo všetkých na svete? Verím. Veríš? Verím. Veľmi si mi chýbala. Aj ty si mi veľmi chýbal. Nebála. Bol to pekný sen. Aj mne sa sníval sen. Bál som sa. Neboj sa, synček môj, neboj sa. Môžem ísť k tebe? Poď. Samozrejme. Kvôli tebe som prišla o prácu. Aká si to kamarátka? Vážne skvelá. Ešte aj ty začínaj. Starám sa o účty, exekúcie a ešte aj ty. Tak ti treba, vážne ti tak treba. Dala som sa dokopy s takým diablom, ako si ty. Teraz si môžem búchať hlavu o stenu. Prestaň už. Keď si začínala u pána Erdala, lietala si v oblakoch. Vážne skvelé. Vyhodil ma a navyše bez výplaty. Všetko kvôli tebe, Zeynep. Budeš ticho. Nemám náladu počúvať tieto keci. Zničila si nás. Aj Šen, aj mňa. Ešte aj ty sa pridáš sema. To má byť spiknutie? No pozrime sa, ako ľahko sme padli do tejto tvojej pasce. Vraj, založíme si vlastnú firmu, budeme sami sebe pánmi. To sme dopadli. Ak sa ti nepáči, nedržím ťa tu. Vezmi si veci a choď. To je neskutočné. Pani majiteľka nás vyhadzuje. Ani keby si ma prosila, nezostanem. Počúvaj ma, Zeynep. Opováž sa mi ukázať na oči, jasné? Nechcem s tebou dýchať rovnaký vzduch. Choď si, vypadni, ako keby som chcela byť s tebou. Čo si ty za monštrum? Nestretla som zlostnejšieho človeka, ako si ty. Nech ťa Boh potrestať tisíc raz viac ako nás. Ja som si už svojím prešla. Starajte sa o seba. Poď, cerka.
Páči sa ti to? Páčiť sa je slabé slovo. Vybrali ste veľmi dobre. Ešte som nevybral. Ty sa rozhodneš. Skvelý priestor. Bude tu pekný ateliér. Aj. Mohol tu byť s nami aj náš Ahmed. Kvôli mojej tvrdohlavosti ste si obaja dosť vytrpeli. Teraz je moja radosť bohužiaľ iba polovičná. Podľa mňa sa Ahmed šťastne usmieva. Už nebuďte z toho smutný. Veľmi trpím, Šeherezáda. Ako môžeme vedieť, kto bude komu nepriateľom a kto priateľom? Mám šťastie, že som sa namiesto trestu dočkal radosti. Neotravujte ma s nejakým ubytovaním. Nepôjdem tam. Vyriešte to. Posaď sa, Zeynep. Prečo tu stojíš? Keď hovorím, že to máte vyriešiť, tak to vyriešte. Dobre. No, aká bola dovolenka? Úžasná. Zostaneš tu? Porozprávam sa s magistrátom, dobre. Bezo mňa to aj tak nemôžete urobiť. Dobre. Tak čo je nové, Zeynep? Čo by bolo, pán Erdal? Zlé správy. Čo sa deje? Na firmu je exekúcia. Odnesli úplne všetko. Vážne? No toto. Dáte si niečo? Ak máte čaj. Radšej si dajte vodu. Osvieži vás. Hm? Môže byť. Kde si tak dlho? Nemohol som zaparkovať, strýko Burhan. Bože, to bude kancelária, ako v americkom filme. No, Šeherezáda, nech sa vám tu dobre pracuje. Ďakujem, Gany. Musíme sa ešte porozprávať. Porozprávajme sa, strýko Burhan. Okrem školy budeš pomáhať Šeherezáde. Budeš ju poslúchať, urobíš to, čo bude chcieť, rozumieš? Samozrejme, strýko Burhan. Budem pri najlepšej tureckej architektke. Je to pre mňa veľká podsta. Nepreháňaj, Gany. Veď je to tak. Sľubujem, strýko Burhan. Čo povieš, Šeherezáda, to urobím. Výborne. Počuj, zaplatil si za školu? Zaplatil. Strýko Burhan, vďaka vám som sa dostal na univerzitu. Ďakujem pekne. Stálo to veľa peňazí. Ak to budeš brať na ľahkú váhu, dostaneš. Nebojte sa, strýko Burhan. Budem sa bifliť, naozaj. Bifľoš, Gany. Až tak sa budem učiť. Verila som vám, pán Erdal. Z banky som si vzala vysoký úver. Povedali ste mi, nájdete si priestor, založte si firmu, zariadte to. A zákazka Yeshildo & Weil bude vaša. Áno, povedal som to. Ale nevyšlo to, drahá moja. Čo mám teraz robiť? Som po krk v dlžobách. Práve preto sú ľudia zamestnaní. Inak by mali všetci vlastné firmy. Založiť si firmu nie je jednoduché. Riskovala si? No nevyšlo to. Zostáva len dúfať. Pán Erdal, prosím, pomôžte mi, nech sa z toho dostanem. No, keďže ste na tom zle, môžem vám niečo požičať. Aha, jasné. Nech to máš ľahšie. Vďaka. Požičala som si už dosť. Nehovor tak, Zeynep. Nemusíš sa ponáhľať so splácaním. Erdal ťa nebude naháňať. Jasné, moja, že nebudem. Nechcem si požičať žale. Chcem prácu. Pán Erdal, prosím, dajte mi tú zákazku Yeshildo & Weil. Budete spokojní. Vy toľko toho chcete. Zabudnite na to. No tak, pán Erdal. Poďme už. Nech nezmeškám, Denis. Nesmúď už, Zeynep. Nejako to vyriešiš. Jasné, že vyrieším.
Nemusíš sa báť. Bola v nemocnici, no aj ty si unavená, Nadide. Len posledné dni. No vďaka Bohu, doma je väčší pokoj. Stojí to za to. Neber to zle, ale možno je dobré, že Füsun ochorela. Prestaň, pán Burhan, a viac to neopakuj. Všetko zlé je na niečo dobré, pani Nadide. Dôvod je síce zlý, ale výsledok je dobrý. Dobre, zľakli sa. Aj my sme sa veľmi zľakli. Lenže teraz je už zdravá. Upokojila sa. Vďaka Bohu. Je pri manželovi. Má v náručí deti. Môžeme si všetci vydýchnuť. Radšej si zaklopeme. Dúfam, že aj Šeherezáda bude na tom lepšie. Páčili sa jej priestory? Páčili, páčili. Nemôže sa už dočkať, keď začne pracovať. Keby si videla ten záujem, to odhodlanie. Pán Burhan, ty myslíš na niečo iné? Myslím na Dide. Myslím. Na čo? Choď domov. Musím niečo zariadiť. Vítajte. Vďaka, pán Onor. Nesadnete si? Nechcem rušiť. Stále tu má veci. Áno. Chcela, aby som ich vzala, ale nedokážem to. Ako sa má? Fajn. Čo robí? Nič. Začína pracovať s pánom Buránom. Na čom? Otvára architektonický ateliér s podporou pána Burhana. To znamená, že už začala. Má zákazku? Pracovala na tom aj doma. Nechcela to odmietnúť. Tiež sa prihlásila do súťaže projektu Asociácie priateľov univerzitného kampusu. Prihlásila sa do súťaže? Áno. Podľa mňa to určite vyhrá. Videla som, nákresy sú veľmi dobré. Ďakujem. Aká je kancelária? Mirban, moja, je to veľká kancelária. Urobíme z toho skvelý pracovný priestor. Všetko, čo robíš ty, je skvelé. Všetci spolu, Mirban. Dobre, dobre. Kán chodí do školy, ty do práce a ja porobím niečo doma. Ale žiadne také. Každý deň tam budeš chodiť so mnou. A ja? Áno. Jasné. Nehovorila si, že sa tu doma nudíš? Čo je, netešíš sa? Nie, teším. No, nevyzeráš tak. Pán Onur bude smutný. Prosím. Pani Chancel? Áno. Dobrý deň, moja. Som Ali Kemalov otec. Burhan Evliaoglu. Prečo ste tu? Chcete ten byt? Nestačí, že sa mi vyhrážal váš advokát. Pani Chancel. Ali Kemalovi som dávno hovorila, nech byt vrátime. Nechcem od vás nič. Môžete byť pokojní. Vypočujte ma. Nevypočujem, pane. Vášho syna aj vaše bohatstvo si môžete nechať. Dajte mi pokoj. Pani Chancel. Vydržte a počúvajte ma. Nerozčulujte sa. Neprišiel som, aby som si pýtal byt. Prišiel som sa porozprávať s matkou môjho vnúka. Vďaka, Gani, že si ma zoznámil s tvojimi učiteľmi. Nie som práve najlepší žiak, ale mám aspoň nejaký vplyv.
Človeka to začne baviť, keď sa rozpráva s učiteľom. Ja som sa už na univerzitu dostal. Je rád na tebe. Ja neviem. Ty si chodil do školy každý deň. Každý deň? No, veľa som blicoval. Trochu sa posnažím. Veď ti to povedali, že keď nemôžeš prísť, nech sa aspoň každý deň učíš doma. Vždy, keď to potrebujem, si tu ty, pán Gani. Čo? Gani? Dievča, hovor mi Gani. Prečo mi stále hovoríš pán Gani? Pardon. Čo si chcela povedať? Nič. No povedz. Ja len, či by sme niekedy niekam nezašli. Ale Nimec sa to nepáči. Musím sa stretnúť s kamarátmi. Dobre? Večer sa uvidíme. Dovidenia. Maj sa. Váš vzťah s Ali Kemalom nie je niečo, čo by som schvaľoval. V mojich očiach ste obaja urobili chybu. No keď to došlo do tohto štádia... Nedošlo to do žiadneho štádia. Nerobte si starosti. Ali Kemal sa vám vrátil domov. Ako ste chceli. Nech si pekne nažíva so svojou rodinou. Moja, prišiel som sem kvôli tomu, že Ali Kemal robí neustále chyby. Vy ste matka môjho vnuka. Je na mne, aby som mu zabezpečil, čo je potrebné. Preto sa pekne porozprávame. Najskôr vyriešime veci okolo bytu. Ten byt je váš. Nechcem... Moje dieťa nie je na predaj, pán Burhan. Ani ja nie som na predaj. Áno, uznávam. Urobila som veľkú chybu. Zaplietla som sa so ženatým. Ale mala som ho rada. Ali Kemala som milovala. Nemôžete sa ku mne takto správať. Moja, ja myslím na vaše dobro. Nepotrebujem, aby ste mysleli na moje dobro. Toto dieťa je moje dieťa. Iba moje. Nie je to syn Ali Kemala. Ani váš vnuk. Bude lepšie, ak na nás zabudnete. Hlavne Ali Kemal. Nech ho vymaže z pamäti. Úplne. Počkajte, kam idete? Idem za pánom Onurom. Nemôžete tam len tak vojsť. Počkajte, prosím. Hovorím, stojte. Dobrý deň, pán Onur. Prepáčte, prosím, nedala sa zastaviť. Čo tu chce tá žena? Pán Onur, prosím, vypočujte ma. Čo mám počúvať? Von! Žiadam vás, prosím. Von! Mám niečo, čo vás bude zaujímať. Najskôr sa na to pozrite. A potom ma vyhoďte. Prosím. Pozrite sa na to.